Deti, zapamätáme si dneška jednu vec, hej? Práca hrou a ideme. No jasne, kúkaj tu. Frajerina, co? Tu máš, hej? Teraz si vedúci ty. Rob rovné pruhy, stádzi až tam po tú braničku a nazad, hej? A nech tam nie sú zuby, jasné? Meco, ale ja som... práca hrou, hej? No tá co? Neošahávať sa tam? Nie, ale Števo, ja si volám, že ja si bojím, že ja ho tu neustrážim. Jak si ho ustrážiš? Všetci dotkne a ide, chápeš? Ale nie Števo do rinci. Ja nehovorím o tom, že by mal predo mňa nejaký rešpekt, že by neslúchal. Ja nechcem, aby toto tu v Prahe dopadlo, ako nejaký debakel. Ja si nechcem urobiť v Prahe haňbu, chápeš? Kúkaj tu. Zverejnec musí chceť zrobiť to, co chceš ty. Prostitútka napríklad, hej, musí veriť tomu, že trojka s dvomi mafiánmi, co majú každý po 150 roky, je charita. No, a trojročné dzecko musí chceť skošiť strávu. Co trepeš, ale okej, díky Števo. Není za čo. No a fakt tam na tebe ten nalakovaný mahágo nič neskúša. Čau. Števo! No? No meco! No? Meco! No meco! Čo to je, meco? Jasne som si hovoril. Zátka, staždý, ukončujte pruhy až tam, pri tej braničke a nech tam nie sú zuby. Znáš, že to teraz bude vyžírať? Števo, to nemyslíš vážne. Ty si mu to dovolil? No tak furt sa hrá s autíčkom na ďalkové ovládanie, tá som si hovoril, najto tak využije, nie? Co, však to nie je nebezpečné. Dobre, ale budeš ho sledovať, nie telefonovať. Jasné. Zase si volali, viete čo? Máš tu zodpovednosť. Nemôžeš sa nechať rozhodiť žiarlivosťou. Ale však ja nežiarlím, sme volali, mi zložila ho toho, co? A tak si jej hneď volá nazad. No hej, no co? Števo. Znáš, jak idú slovenské dievčatá po Čechoch? Dneska už nie, práve divná. Hej? No, chlapi sú tam strašne tolerantní, korektní. Bavila som sa s kamoškami, čo sú tam. Klienti si tam kurvy vážia. Nie, fakt. Ho? Viete, sa tam nebude páčiť. To potrebuje poriadny východný ťah na komoru. No jasné, tvrdo na dielohu, jak sa říka, co? No vieš, len Praha, to nie sú iba Pražáci, víš. Jaj, ty žiališ na mladého. Co? Nie, co? Števo, neboj blázon. Nie, to... Števo, neboj blázon. Radka! Vidíš, co si zrobil, Meco?